Výborný výsledok sa podaril starší žiakom FKP Dúbravka, ktorí sa v rámci zimnej halovej ligy o pohár predsedu Bratislavského samosprávneho kraja predstavili na záverečnom finálovom turnaji. 26. ročník tejto vydarenej akcie vyvrcholil v nedeľu v hale v Dome športu. Spomedzi 16 mužstiev sa podarilo dubravským chlapcom postúpiť do záverečnej štvorky. Partnerov v turnaji im robili chlapci z Kalinkova, Šenkvíc a Malaciek. V prvom semifinálovom zápase FKP narazilo na rovesníkov z Kalinkova. V červenom hrajúci Dubravčania odohrali výborné stretnutie, no na rozdiel od súpera na začiatku svoje šance nevyužili a potom už márne naháňali trojgolové manko. Dubravčania podľahli Kalinkovu 2-5, keď sa golovo dvakrát presadil Drgoň. Prvý semifinálový zápas s Kalinkovom bol podľa mňa veľmi dobrej úrovne, kde obidve družstva celkom dobre ovládali loptu, aj sa pohybovali. Super nám odskočil na 3-0 po pekných akciách a po našich dosť takých hrubých chybách. Trošku sme si vstúpili do svedomia počas prestávky, začali sme doťahovať aj kombinácie, začali sme hrať jednoduchšie na jeden dotyk, čo sa aj prejavilo. Dotiahli sme na 3-2, ale zase záver nám pomerne ušiel, kde sme sa snažili vyrovnať a hostia s breakov dali dva góly a potom už posledný bol vlastne v poslednej sekunde. Porazené celky sa predstavili v zápase o bronzové medaily, čiže FKP proti Šenkviciam. Dubravčania síce inkasovali už 15. sekunde z halovky Hájnika, no vyrovnania sa dočkali v 9. minúte. Úspešným strelcom bol Čechmánek. Dlho vyrovnaný zápas sa lámal až na konci stretnutia a opäť v neprospech Dubravčanov. Po bojovnom a opäť kvalitnom výkone prehrali tentokrát 2-4. Zápas o tretie miesto bol takisto pomerne dosť dlho vyrovnaný. Trošku nás pribrzdilo hneď v prvej minúte gól po laxnej chybe neobsadení hráča, nezachytení pohybu. Potom sme trošku tak prebrali hru, ale super, takisto tlačil, mal aj šance, tak ako my. Tiež bolo to dlho vyrovnané na 2-2. Po takej breakovej situácii znovu super ušiel do 3-2. Na 3-2 snažili sme sa trošku otvoriť hru, urobiť nejaký tlak. Aj sme mali tesne pred koncom šancu na vyrovnanie na 3-3, keby to sme boli riešili jednoduchšie a z prvej do prázdnej brány zasunuli loptu. Z breaku sme dostali na 4-2 a blahoželám superom. Bol to veľmi dobrý turnaj, aj celková taká sezóna prechodná medzi jesenou a jarnou časťou sme vyplnili týmito halovými turnajmi. Trošku ma mrzí ako chorobnosť hráčov, kde až 12 hráčov bolo dlhodobo chorých a zranených, čo dosť narušilo takú prípravu aj vlastne ten priebeh tých halovej ligy. Turnaj vyvrcholil finálovým duelom medzi Kalinkovou a Malackami, v ktorom ťahali za kratší koniec chlapci zo Záhoria. Víťazom sa stal teda premiérovo celok z Kalinkova, ktorého za víťaznou trofeou ťahal najlepší strelec turnaja Marcel Plamník s 26 gólmi. Najlepším hráčom turnaja bol vyhlásený Patrik Ďurica z Malaciek a na našu veľkú radosť sa z ceny pre najlepšieho brankára tešil Dubravčan Peter Kurila. FKP Dubravka, Peter Kurila. Gratulujeme pekne, že to mali vinkom. Starší žiaci FKP Dubravka tak skončili v zimnej halovej lige o pohár predsedu Bratislavského samosprávneho kraja na výbornej 4. priečke a o rok mieria isto vyššie.